Pravda nám sama hovorí. Ak ostanete v mojom slove, budete naozaj mojimi učeníkmi. Poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Študuj Evanjelia a on ti povie pravdu, on ti povie pravú, svetú pravdu. Pravda môže tiež hovoriť vo vnútri človeka. Ale ako sa to stane? Je to vtedy, keď budete vystrojení mocou z výsosti a keď duch pravdy uvedie vás do plnej pravdy. Ak niekto začne počúvať vnútorný hlas pravdy pred evidentným zostúpením Svätého Ducha do srdca, stav viditeľnej svetosti, a ak si myslí, že hlas, ktorý v sebe počuje, je sprievodcom pravdy, vtedy je podvedený vlastnou pýchou a klame seba samého. Pravdepodobne skôr počuje hlas toho, ktorý povedal v Edene, budete ako Boh, a taký hlas sa mu zdá hlasom pravdy. Veľkou radosťou je prísť k poznaniu pravdy skrze Evanjelia a svätých otcov a s pomocou takéhoto čítania vstúpiť do spoločenstva so Svätým Duchom, ktorý prebýva v slovách Evanjelia a svätých otcov. Svätý Ignác Briančaninov poukazuje na cesty, ako spoznať a prijať pravdu, čiže Krista samého. Hovorí, študuj Evanjelia a on ti povie pravú svetú pravdu. Nie na to však pripomína, že na to potrebujeme mať pomoc zhora. Nesmieme si nahovárať, že k tomuto poznaniu sa môžeme dopracovať sami. Hovorí aj o inej ceste. Hovorí o nej však veľmi opatrne, pretože je vlastná tým, ktorí vystúpili po rebríku duchovného rastu na samý vrchol. Dosiahli dokonalosť a ich svetosť je zrejmá všetkým. Títo ľudia sú naplnení Svätým Duchom a v ňom priamo spoznávajú pravdu. Po poukázaní na túto cestu hneď veľmi silno varuje, aby sme sa nedali zviesť pokušením, ktoré číha na nezrelých v duchovnom živote. Môžu byť ľahko zvedení hlasom, ktorý považujú za hlas Svätého Ducha, ale v skutočnosti ide o hlas z vodcu. Preto zdôrazňuje bezpečnú cestu, a to skrze čítanie Evanjelia a svätých otcov a s pomocou takéhoto čítania vstúpiť do spoločenstva so Svätým Duchom.